Ahojte priatelia. Pýtate sa, prečo mám v ruke gitaru? Dnešný podcast bude o speve. Do nášho podcastu prijala pozvanie Romana Roumi Kišová, spevačka z regiónu, ktorá nám porozpráva o tom, ako sa stať spevákom, spevačkou, ako nestrácať motiváciu a ako zvládať aj napríklad hate. Príjemné počúvanie a dúfam, že si to užijete rovnako ako my dvaja. Vítaj Románka v našom podcaste. Ahoj, Pali. Som veľmi rád, že si prišla a dúfam, že budúce speváčky, spevákov nejako podporíš alebo dáš im nejaké rady, prípadne do života? Ja dúfam, že ich úplne nedemotivuje. Tak počkaj, začal by som takou nejakou veľmi pozitívnou vecou. Je ľahké byť speváčkou? Tak podľa mňa je to o tom, že či to máš v srdci a aj v hrdle vlastne a či to chceš robiť, alebo či to je proste, ja neviem, sen niekoho iného, alebo to chceš robiť, ja neviem, pre peniaze, čo je teda úplne blbosť na Slovensku. Ale ja si myslím, že väčšina teda umelcov, ktorých poznám, tak to robia preto, že ich nejak láka tá hudba, ako keby nejaké volanie duše, alebo ako by som to nazvala. A v tom prípade akože je to ľahké, ale nie je ľahký podľa mňa úplne na Slovensku život muzikanta. Takže takto by som to nejako zaobalila. To bolo veľmi všeobecné. A tak jasné je, že tam ten človek sa musí veľa snažiť, aby niečo dosiahol, ale predpokladám, že byť virálna není asi vôbec jednoduché, aj finančne to musí byť dosť nákladné. Ja ti neviem povedať, lebo to sa mi ešte nepodarilo, vieš. Mhm. to, to si tu zavolá iného hostia a ten ti povie, že či je jednoduché byť virálny, ale zatiaľ som nemala takéto ambície. No ako, čo som o tebe čítal, tak spevačka, maliarka, autorka piesní v podstate, ty si sama píšeš piesne, podnikateľka, spisovateľka, ty si taká multitalentovaná čáviňa úplne, počúvaj. Áno, a teraz mám také jedno označenie, že mama, hej, a všetko ostatné ide na druhú kolaj a tak si dneska si tak pospomínam vlastne. No, to ti verím, ako nie je to jednoduché všetky tieto veci sklubiť dokopy počas materstva. No práve, že ja som si najprv tak naivne myslela, že sa to nejako ako bude dať. A ešte tie úplne prvé mesiace, keď sa mi narodila dcerka, tak akože som tak išla opäť, že na hrod do Mhm. tla a nejak keď mala asi pol roka, tak som si uvedomila, že akože toto fakt sa nedá sklobiť všetko, tak som tak ako vypúšťam. Už postupne vypúšťam a mám to skôr také akože hobby by som to nazvala. A ja sa k tomu možno raz vrátim, možno neuvidíme, akože to je také, že uvidím, kam ma cesty zavedú. Vôbec momentálne neviem. Si ma v takom bode vychytal, že som zvedavá, o čom sa tu budeme rozprávať. V ideálnom bode, hej. Hej, ideálny bod. Ako ono to, ten spev je dobre, keď je hobby a keď človek, a podľa môjho názoru, keď človek do toho ide, že je to hobby, alebo keď ideš hneď s myšlienkou, že teraz budem slávny spevák, spevačka, vytločím z toho nejaké peniaze, budem slávny, neviem čo, tak ja si myslím, že tá hviezda rýchlo zhasne. Skôr asi treba ísť s takou pokorou do toho a s takým tým pocitom, že naozaj ma to baví a nič iné za tým nevidím. Väčšinou takí ľudia asi bývajú najslavnejší, alebo teda najúspešnejší, ale hlavne spokojný. Lebo keď dosiahneš, alebo teda nedosiahneš to, čo si predsavzala, tak ti to nevadí, lebo je to tvoje hobby a baví ťa to. Takže Áno, akože s týmto by som súhlasila s týmto tvrdením, ale keď som bola akože mladšia, tak mňa to vždy bavilo, vždy ma to naplňalo, ale napriek tomu akože tam to ego do mňa tak šťuchalo, že a proste musíš a dávaj a proste taký ten tlak som cítila, ktorý akože ja, chvála Bohu, neviem, či to je vekom, alebo proste skúsenosťami, alebo čím, to už fakt netuším, ale teraz to mám také, že akože tá hudba v tom srdci je, určite sa vidím niekde ešte proste hrať, ale už možno skôr niečo komornejšie, niečo klavírne a robiť si tú hudbu v podstate, nechcem povedať, že pre seba, lebo vždy je tá hudba aj pre ľudí a pre tých, koho sa dotkne. Ale napríklad aj keď som robila vlastne prvý album, tak bolo to pre mňa také, že ako keby strašne som dávala na tú mienku a na ten názor iných a čo na to povedia hudobní kritici a musím tú pesničku proste spraviť takto a takto, aby to hrali rádia, že nerobila som to ako keby veľa vecí som nerobila pre seba, ale robila som, aby som proste uľahodila, nechcem povedať, že masám, ale proste tým ľuďom, ktorým sa to malo zapáčiť a
Akože možno keby teraz, som, spätne v tom bode, tak to spravím úplne inak. A Boh vie, kde by som sa dostala, možno nikde. Ale ale to je akože také moje podľa mňa ponaučenie pre mladých muzikantov, mladých autorov, že nech si to robia proste tým srdcom a nech si do toho nedajú kecať, lebo napriek tomu, že ti povie niekto, že keď to spravíš takto, tak to proste rádia budú hrať, no akože nie, nebudú alebo nemusia, že vôbec, ten názor je taký fakt individuálny, že Hm. nejak by som to tomu nepripisovala. No, niekedy sa človek snaží to nejako nasekať si určitú šablonu, že ako to má byť a potom to náhodou spraví inak a vtedy to vystrelí, povedzme. Môže byť, Aj keď môže veľa byť. ľudí je takých, že si myslí, že čo chce ten divák počuť, tak poďme robiť to, čo chce počuť. Ale niekedy to funguje, ale niekedy sa môže stať, že ho niečím prekvapíš, že nie je to také masové. Teda napríklad, keď som pozeral film Bohemian Rhapsody, tam to bolo tiež, ak kto by hral 4-minútovú pesničku, Hej, hej. potom to zase začali hrať a zrazu to bol boom. A bolo No to ale niečo akože iné. dnes by ju nezahral nikto, hej, keby bohužiaľ, ale proste dneska fakt, že je to také, že čím kratšia pesnička pomaly, tým lepšie, Hm. lebo ale ja si myslím, že my si to aj robíme tak trošku sami, lebo fakt ako tá naša pozornosť, to scrollovanie ako 3 sekundy a ideš ďalej, čiže neviem, no. Vypočuješ si dnes ešte 6-minútovú skladbu? Úprimne. Myslím, že aj nepoznám 6-minútovú skladbu žiadnu. A tak ako tie staré klasiky majú určite. Povedz mi skôr, zaujíma ma to, že kedy sa z tvojho koníčka stala práca. Ja by som to nikdy inak nenazývala prácou, že bolo to také, ako tá hudba je taká ako po víkendoch, po nociach. V podstate ja som sa tej hudbe aktívne venovala v čase, kedy som študovala, takže nikdy som nemala také, že proste teraz pracujem. Ale no tá aktívna fáza bola na strednej škole. V podstate, keď z nenazdajky ma oslovila kapela Peha, že v podstate hľadajú spevačku po odchode Katky Knechtovej a akože keď mi napísali, tak ja som najprv vôbec neverila. Ja som si myslela, že proste niekto šibnutý si zo mňa robí srandu, hej, Hm. na sociálnych sieťach a potom teraz začne si pozerať tých priateľov a rozklikávam si profil, hovorím, no tak toto je akože veľmi dobre prepracovaný žart a nebol to žart. No a v podstate tam sme do toho nejako vhupli a tým, že oni už mali nejakú proste cestu rozbehnutú, tak som tak nasadla do takého polorozbehnutého vlaku, takže to, Mhm. takže to bol taký trošku, tak z rýchlika sme išli na to. Ale to je pecka, lebo spievať vlastne solo a potom zrazu si v nejakej takej známejšej kapele, dokonca si vieme povedať aj teda, že to bola slávna kapela v určitých rokoch. Myslím, že Katka Knechtová to celkom dobre rozbehla, tú kapelu, takže to bol určite pre teba aj veľký rešpekt začať s takou kapelou. Akože bolo to super, bola to úžasná skúsenosť, ale aj veľa nervov mi to inak zožralo, ale to je asi proste vždy, keď človek dosiahne nejaký úspech, tak to má nejakú svoju daň. A ono najkomplikovanejšie na tom celom, na tej spolupráci asi bolo to vlastne, že ja som z Bánoviec, to asi teda vieme a v podstate chalani z Pehy sú z Prešova. Čiže akože dochádzať na skúšky, na vlastne všetky veci do Prešova 5 hodín, na otočku iba na skúšku a potom vlastne nazad, takže to bol dosť masaker. No, psycho. Ale ono vlastne, keď bol človek proste taký mladý a Namotivovaný, tak proste úplne som išla, mala som podporu našich, čo bolo teda skvelé, že proste jazdili so mnou, tatko ma vozil. A takže asi bez nich by som, neviem si predstaviť, ak by sme fungovali, lebo aj finančne to bolo proste náročné. No. A sme pri tom. A sme Je ľahké byť spevačkou na Slovensku? Aj finančne? Všeobecne je to veľmi drahé hobby. Veľmi drahé hobby. To verím. Ale akože ja mám taký pocit, že sa to trošičku možno zmení. Teraz aj ako ľudia nadávajú na tú AI a tak ďalej, ale myslím si, že už aj teraz bude dostupnejšie robiť si hudbu, muziku pre aj takých ako podomových spevákov. Len zase je otázne, že či to nebude všetko na jedno kopyto a kde bude tá kvalita, keď vlastne nebude tam reálne ten producent, ale bude tam nejaký robot. Celkom ma zaujíma, že kam sa posunieme o pár rokov. Že či to tú hudbu úplne zabije, alebo či ju to proste posunie.
Akože Som celkom zvedavá. ak mám byť úprimný, trošku sa toho ja bojím. Lebo naozaj to už... Ale to nie je len pri tej hudbe, to sú aj videá a všetko už nevieš pomaly rozlíšiť realitu od Áno, fikcie. môžeš nás zmeniť teraz na, na No, tak avatárov, hej. to je to, že pustíš si nejakú pesničku, povieš si, wow, to čo je za kapel, začneš si zisťovať a to je Mne sa toto stalo neexistujúce. na Vianoci, ja som posielala bratovi taký proste funky playlist vianočný a hovorím mu, že ty kokso, počúvaj, aké nadúpané spevy proste, že to je basička, jak lúsk a teraz som sa tak akože hudobne do toho započúvala a bol to akože fakt, že profi. A on potom pozerá, že ale to ja tú kapelu ani nepoznám, že to kde si vyhrabala, teraz scrollujem, googlím proste, pozerám, že akože vytvorené cez AI a mne normálne takto padla sánka, lebo akože videla som predtým nejaké veci, čo boli cez AIčko spravené hudby a ešte to bolo také, že akože no, počul si, že není to úplne tip-top. No ale akože už teraz v tejto dobe, keď niekto s tým fakt, že vie robiť, tak... Ja to neznášam. Akože neznášam to, ako pri hudbe ja milujem nedokonalosť. Poviem ti to na rovinu. hej. Akože ak ja prídem na koncert a ten spevák to odbúcha dokonale od začiatku do konca, Ty tak si sklamaný. teraz som sklamaný, lebo bola to realita. Nebol to playback, bolo to tak dokonale, až sa mi to nepáči. A to pri tom AI-ku je to, že to je tak dokonale, že sa mi to už nepáči. Hej. No Akože ja sa páči, skôr bojím ale... toho, že to už nebudeme vedieť, akože už teraz to nevieme podľa mňa rozlišiť, že čo. No jasné. Jasné, však tá intonácia dokonalá, výšky, všetko nástroje, to Áno. mne sa to nepáči. Páči sa mi tá hudba, je to fakt dokonale spravené, ale nepáči sa mi to už len podvedome tým, že viem, že to není reálny človek, reálni muzikanti. Že tam nie je ten pot. A teraz si predstav, že budú robiť všetky skeče a všetko do televízie cez umelú inteligenciu. A jak to bolo v tých pelíškach? A skláři nebudú mať co žrať. Tak v tomto prípade hudobníci. Takto hudobníci a tak akože podľa Tak mňa veľa určite ich ľudí to úplne zasiahne. nenahradí. To zasiahne. Určite ich to úplne nenahradí, to je jasné, ale určite to veľa ľudí bude používať. A potom herci a muzikanti nebudú mať prácu. A tak do určitej miery. A tak ja si myslím, že vždy v nás ľuďoch zostane taká tá človečina, teda dúfam, že proste budeš chcieť ísť na koncert niekoho reálneho a mám pocit, že akože nejak, nechcem povedať, že prahneme, ale akože áno, že aj v tom mladšom veku prahneme po nejakých idoloch. Takže asi to úplne nejak nezanikne. A čo hovoríš na dnešnú muziku, keď hovoríš o idoloch? A ja inak momentálne vôbec nemám prehľad, že čo sa deje. Ja som počul nejakú takú, ale to bolo také veľmi zvláštne, skôr také mrmlanie, že keby som tú pesničku nepoznal, alebo nečítal si ten lyrics, sa to tuším volá, tak ani nerozumiem, čo ten spevák rozpráva. To nie sú ani vlastne ani speváčky za mňa a ani pesničkárky, to je také teraz to moderné, no. No. No, nejdem si to úplne. Nejdem si to úplne. A mám mladšiu sesternicu, generácia Z, a akože oni to milujú. Ale to je asi proste to, že každá tá generácia má niečo také svoje obľúbené. Ich teraz chytilo vlastne toto, ale mňa osobne nejak to neberie a ani si neviem predstaviť, že ja by som nejakú takú tvorbu robila. A to je možno presne to, čo sme sa bavili, že akože teraz možno keby robím album, tak ako producenti ma tlačia presne do tohto štýlu a proste nie som to ja, hej. Lebo čo je teraz virál? Alebo čo je teraz moderné? Cool. Hej. Počúvaj, ja som si tvoju teda diskografiu celkom fajn prelúskal, čiže môžeme do toho skočiť, keď tak máme nejaký záchranný padák, že? Dobrý si. Dobrý som, že? Ale čo ma zaujíma, aký je to pocit, keď sa pred tebou postaví Pselo z Buckingham a tlieska ti? Ja som aj zabudla. Mne prešli teraz zimom riavky, vlastne, ak si to povedal. No tak ona je podľa mňa jedna z takých, že fest dobrých speváčov, keď sa takáto postaví. Ja som to vlastne akože nejako vytesnila, ja som aj zabudla, že nejaká takáto súťaž bola, to človek akože to tak prejde a teraz si mi to vlastne pripomenul, ale bolo to super. Bol to skvelý pocit a ja inak neviem, že či to môžem reálne už povedať, že či už mám premlčanú zmluvu alebo nie. To už je nejaký piatok. Ja som mala vlastne vtedy standing ovation na všetkých 4. Takže to bolo pre mňa úplne, že wow. A potom akože z nejakého dôvodu tam samozrejme nedali všetko, ale akože chápem, ono v tej televízii je to vždycky trošičku inak ako tá
taká tvrdá tuha, iná realita. Čiže Jako podľa mňa to bola pecka. Pekne si bola. to tam dala. Áno, ďakujem. A potom si začala nevyzliekať, ale Áno, odopínať si zvliekať lásky. z kože. Hej, to bolo strašne milé. A ako si sa tam vlastne dostala? Či sme nepovedali, že čo? O čo sa jedná? Ide o televíznu show? Súťaž? Môžeš povedať, to teraz musíme vystrihnúť. Tak to nebolo. Počkaj, nie, musíš dať, ako si sa vlastne dostala do... Oni to volajú, počkaj, ako? Ja to volám, Talentová ako to bolo. súťaž, môžeš povedať. A to kvôli čomu nemôžem povedať? Nie, že vrať by si to nemalo. Akože teda, aspoň keď mi plynula Aha. zmluva, Mhm. tak vtedy som ako nikde nemohla povedať to slovo, že... Dobre, tak ako si sa teda dostala do tak známej speváckej súťaže, ktorú si veľmi ľahko môžete nájsť na YouTube. A ja ani neviem. Ja som sa asi sama nejak zo svojej ambície prihlásila na casting. Není som si... Ty máš tú moju diskografiu, to už bolo po albume alebo pred ním? Roky som si naštudoval, prepáč. Ani ja. Neviem. Ani ja. Mám v tom akože trošku myšmaš momentálne. Ale mala som ambíciu proste to nejako posilniť, hej, tých fanúšikov a najlepšie sa to proste robilo cez tieto masové médiá, tak som si tak povedala, že no dobre, tak Romana proste musíš ísť do nejakej talentovej súťaže a najprv to bola teda tá jedna a potom to bola tá druhá. A v podstate ja som vždy vychytala, že v tej prvej, v tom predcastingu v podstate som mala v porote hlavného producenta, čo je teda úplne skvelé. To je super, no? Takže to bolo tak podľa mňa aj celkom o šťastí, že akože videl, že niečo vo mne je asi a v podstate on bol taký, že dával mi ešte také ako tipy, že dobré, že super, ale musíš prísť proste s niečím iným na ten casting, proste, aby si bola nejak lepšie zapamätateľná a tak ďalej. Čiže toto je presne to, čo tí ľudia zase nevidia, že veľa ľudí si myslelo, že a to prečo si proste prišla hen tak proste do Gabana a tak. Ale presne sme proste, ja som strašne dlho rozmýšľala, že zase nechcem byť taká tá, čo sa dá na fialovo s vlasami alebo na rúžovo iba kvôli tomu, aby som teda ako nejak prerazila alebo Ty si čo. bola do Gabana? To som si vôbec Na nevšimol. začiatku tak ako, no, ten outfit nebol úplne ako nejaký príťažlivý. Úplne v pohode, podľa mňa. Hej, tak to potom dobre. Však si pozri, že najnovšie, alebo to najnovšie, no však, A čo si teraz ja je to ako pamätám trendy, súťaže, no. no veď si pozri tie show, otočené kreslá a počúvajú iba hlas. A keď sa im to páči, bum po tom tlačítku a No to otočia je sa. o tom, že vtedy to vlastne ešte bolo tak, že sa na ten ako prvotný dojem dávalo dosť. Čiže ja som chcela trošičku zamiešať karty, že proste prídem ako taká šedá myška A tak povedzme si na potom len taká rovinu, ako normálna, hej. outfit tiež predáva. Povedzme si na rovinu, lebo kúpiš si džem, ktorý je Alebo med. alebo med, ktorý bude v plastovom poháriku jak jogurt a potom zbadáš niekde krásnu etiketu sklenený pohár v 6 hrane napríklad, tak po čom skôr skočíš? Dobrý obsah a ešte to aj dobre vyzerá. Čiže asi pri tom showbiznise je veľmi dôležité, ako človek vyzerá. A podľa mňa je tam veľmi Bohužiaľ. dôležité tak ako nejak zaujať a akože výjsť z toho davu. Akože nemusíme ísť úplne napríklad príkladom ďaleko, že Lady Gaga, keď mala kedysi dávno tie mesové šaty, hej, že ako spevačka, ona je výborná muzikantka, úplne ako fakt skvelá. Ale to hrotila trošku, že? Ale hrotila to ale presne kvôli tomuto, že v podstate ako keby ten showbiznis si to vyžaduje. Je to tak, ale poviem ti pravdu, že ja som dovtedy Lady Gagu. Ja už skloňujem slovensky. Dobre. Ja som si dovtedy Lady Gaga, jak sa to povie, Lady Gagu. Lady Gagu. Dobre, ja som ju dovtedy nejako nepočúval. Ako pre mňa to bola taká masovka, Face a podobné, Áno. ale jak som si pozrel A Stars is Born, kde naozaj spievala fakt, že... A tam tomu dal trošku aj príbeh, tá hudba. Takže tam som si ho asi strašne obľúbil a vtedy som povedal, že kokos, toto je fakt dobrá spevačka. Ona je skvelá, ju milujem, ale hlavne mám pocit, že ona už tiež prešla z toho diktovania, čo má robiť a z toho PR-u, aby akože reálne bola hviezdou Už je dáma, do toho svojho. Hej? Čiže aj keď si porovnáš vlastne jej tvorbu, tak je to úplne inde.
No dobré, ale neprišli sme sem kvôli cudzím spevačkám. Áno. Ešte tie prvé albumy som mala také, že som dosť dbala aj na to, že čo povie producent, ten PR a proste všetko, že dala som si do toho strašne veľa kecať. Čo akože možno to nebolo úplne na škodu, lebo ako ten album, keď si človek akože vypočuje, teda ja s odstupom času, tak akože on nie je zlý. A príde mi to inak dosť taká nedocenená slovenská tvorba. Ale tak akože tak, no. takých je dosť na Slovensku, bohužiaľ. Ale akože myslím si, že úplne niekde inde bude ďalší. Ak nejaký bude. No toto sa teším veľmi. No. Ako, keď nebudeš robiť nič, tak sa nič nestane. Takže... Áno, ja keď porodím, dokojím, vychovám, tak možno sa k tomu dostať. No len nestratiť motiváciu. Ako človek má fungovať tak, aby nestratil motiváciu? Lebo však ja sa snažím tiež trošku so spevom pohrávať a tak s hudbou a tiež niekedy mám pocit, že úplne strácam motiváciu, že to proste nejde to, nechce sa mi, stále som nedosiahol to, čo by som chcel. Ako nestratiť To nikdy motiváciu? nedosiahneš to, čo by si chcel. Akože, Akože základ. ja nechcem byť zlá, ale akože tak zažila som si toho aj vlastne v podstate vďaka Pehe dosť. A aj niektoré koncerty boli proste masaker, že jeden, čo sme mali, tak bolo vlastne pivný festival, kde bolo 20 000 ľudí. Takže akože to bol úplný hrot, že kde sa nejaká mladá spevačka dostane pred takú masu ľudí, nemáš šancu. Akože nechcem byť zlá, hej, ale nemáš šancu. A napriek tomu proste stále ty chceš proste ísť hore a chceš viac. Čiže akože tá motivácia, no ono to je ťažko, lebo ten umelec proste, keď sa do toho už tak akože zažerie, by som to nazvala, tak ty stále ako sa chceš tak nejako pretekať. Ale to je dobré. Je to dobré, ale no momentálne som asi práve, že nejak možno je to fakt tým, že už to mám také akože hobby, takú vášeň, že nerobím to pre nejaký úspech, nerobím to pre peniaze, nerobím to proste, aby som na niekoho zapôsobila, ale proste robím to, lebo ma tam volá tá duša a viem, že sa proste potrebujem nejako vyjadriť, že som dostala nejaký dar, hej, od Boha, ktorý by som mala nejak proste využiť a dať ďalej. Čiže možno vec. toto je podľa mňa taká tá... Ono to nie je ani že motivácia, ale že pozrieť sa na to inak. Ešte ďalšia vec s tým darom. Myslíš, že je fakt dôležitý ten talent? Alebo 20:80, hej? 20% talent, 80% práca. Tak ono to je vždy takto, ale napríklad akože ja myslím si, že ten Boh mi ten talent dal, pretože čo poznám nejaké aj kamarátky, speváčky, tak keď som sa mala naučiť nejakú skladbu, tak trvalo mi to oveľa menej sa ju naučiť. Proste napríklad PH, keď ma zavolala na prvú skúšku, tak mi dala 30 skladieb za víkend sa naučiť spievať. A proste mne to išlo takto, hej, že je to veľa o tom talente, ale myslím si, že je to aj o tej snahe. Zase, lebo sú speváci, ktorí majú oveľa väčší talent ako ja a môžeme seru na to? Vypípate ma? Píp. Proste kašľú na to a v tom prípade sa napríklad dostane nejaký oveľa menej talentovaný spevák, oveľa vyšší, oveľa ďalej, iba tou tvrdou prácou, pretože napríklad aj môj učiteľ spevu mi povedal, že áno, tieto feeliny a proste to, ako človek hudbu cíti, ako tvorí, to musíš mať v sebe. Aj tú vášeň. Ale on tvrdí, teda dodnes tvrdí, že úplne každého dokáže naučiť spievať. Ale dokáže ho naučiť spievať ako robota a už proste tých 20% je buď ten dar, alebo proste zostaneš to AI. Jasné. Ty keď si bola takto, že 20 000 ľudí a podobne, tak dá sa tým spevom uživiť? Na Slovensku? Lebo ja vidím, že veľa spevákov... Dá sa tým uživiť, keď si akože v tej top 20 umelcov. Alebo keď máš proste sponzorov, ktorí ti platia albumy. Lebo akože na tých koncertoch, keď si to človek odmaká, odspieva, odohrá, sa dá zarobiť.
Není to akože úplne terno, hej, povedzme si rovno, lebo keď už máš kapelu, tak táto časť ide manažerovi, táto ide podiovému technikovi, proste toto sa rozdelí medzi kapelu, toto na cestiak a tak ďalej, zrazu zistí, že aha, dobre. No Čiže jasné, má tam moc potreby. Čiže ako ľudia si myslia, že akí sú umelci zazobaní, ale akože nie je to tak. Nie nadarmo sa hovorí, že ťažký život muzikanta. Takže dá sa tým uživiť, ale je dobré teda mať dobrého manažera, ktorý vybaví tie koncerty, ktoré vlastne živia tých muzikantov. Mať ľudí, ktorí na tie koncerty prídu, samozrejme. Fanúšikov. A ideálne ideálne v podstate mať sponzorov na klipy, na albumy a tieto veci, lebo ešte vlastne, keď som ja robila svoj album, ten môj Čierno-bielý svet prvý, tak boli tie ceny akože boli vysoké, ale bolo to také, že dalo sa to nejako uhrať. A akože ste si asi všimli, že už dlho som nenatočila album a od tej doby vlastne tie ceny išli dvojnásobne hore. Čiže občas mi píšu moji takí ako dvorní fanúšikovia verní, že kedy album a tak akože ja som mala aj také pohnutky okolo 30-ky, že tie tako nesplnené sny, že ja ešte musím proste platňu. To je úplne môj sen, proste vydať platňu. A ja si ho raz určite splním, ale no... Teraz nie je úplne tá práva doba na to. Takže no, poviem iba to, že je to veľmi ako drahé hobby, takže ak je tu nejaký sponzor, tak sem s ním. Koľko potrebuješ? Mám 20 v peňaženke. No, to by mi asi nestačilo. 20 000. To už by bolo lepšie. Hrala si už niekedy takto až za dobrý pocit? Alebo teda spievala, nehrala? Miliónkrát. To už zadarmo. Miliónkrát som spievala, že za pár rok v rožku, alebo že ja som síce akože nikdy nejak nepila, ale proste, že to sa hovorí, že za pivo a párok v rožku, hej. Takže, že vždy mi tam dali nejaké občerstvenie a boli dokonca aj také koncerty, kde som si platila, že cestiak a hrala som zadarmo, lebo to bola ako prestíž. Nebolo ich našťastie veľa, ale sú akože aj takéto veci. A hlavne inak je to taká dosť skúška pre mladé kapely, lebo častokrát, keď sa chcú dostať na nejakú takú lepšiu akciu, tak je to práve vlastne tak, že hrajú tam zadarmo. A Prestíž. Prestíž. Že môžete tu hrať. Áno, a ich to vlastne stojí kopu peňazí, pretože musia sa tam vlastne dotrepať, musia si tam zaplatiť ubytko. A konec koncov im tam príde proste maličko ľudí, lebo všetci proste idú na tie veľké kapely a ja keď to niekedy vidím, mne je to tak proste strašne ľúto, takže ja som jeden z tých ľudí, je ich strašne málo a ja ďakujem za úplne každého jedného, ktorý dokáže podporiť aj kapelu, ktorá nie je slávna. Ale keď proste vidím, že ja neviem, chalani sú talentovaní, že sa proste snažia, že tá hudba je dobrá, tak je mi jedno, či to proste hrajú v rádiách, nehrajú, lebo pre mňa akože nie je to nejaká ukážka ani kvality, ani toho, či to je alebo není dobrá hudba. To je zaujímavé. Že aj takí ľudia existujú, hej? Som sa tak zažral do toho, Ty vieš. sa teraz zamyslel som nad sebou, že koľkokrát som bol na takej neznámej kapele. Ale vieš čo, veľakrát ma prekvapili ako neznáme kapely, hlavne tie predkapely. Aj mňa. Veď Ja milujem predkapely inak. To je ten dôvod tých predkapiel. To je presne ako keď ideš do kina skôr. Že proste zbadaš nejaké neznáme francúzske filmy a povieš si, ty kokos, tí Francúzi majú celkom dobré filmy a na toto pôjdem. A pôjdeš. Je to taká akoby reklama pre toho hudobníka a je to super, keď si to takto tie veľké kapely robia, že kvázi podporia niekoho, že ty pôjdeš pred nami, ukáž, čo v tebe je, možno, že to raz vyjde a my pôjdeme po tebe. Rozbehni nám to a poď. Takže to si myslím, že je úplne super. Ale ja som rozmýšľal nad tým, že prepočítaval som, že tí peniaze, že keď ti niekto povie, že prídi hrať zadarmo, tak akože zadarmo, že môžeš byť na tom stage, tak ono to sakra nie je zadarmo. To je tak mínus veľa. Lebo to, že spievaš niekde zadarmo, neznamená, že nemusíš tam prísť, nemusíš tam doniesť veci, nemusíš investovať do toho, že prísť tam vôbec. Platiť skúšobňu. To, že nezaplatíš miesto, to je asi najmenej. Keby máš dať ešte 500 € za hodinu miesta, však by ťa už porazilo. No, akože je to tak, že napríklad keď je aj neznáma kapela, tak tí ľudia sú ako takí dosť skeptickí, že vidia. V dnešnej dobe je to také zvláštne, že proste za pár desiatok, málo stoviek eur si kúpiš proste už prestížny koncert na slávne hviezdy a potom ti je priveľa dať 20 € za nejaký koncert niekoho, koho nepoznáš. Ale akože reálne, keď si človek zráta to, čo do toho tie kapely dávajú, energie a peňazí, tak akože ono to nie je veľa.
Ja viem, že teraz neprestavím celý národ, ale možno aspoň niekto sa nad tým zamyslí a na budúce dá možno šancu aj nejakej takej kapele, ktorá proste nie je až tak známa. Je to tak? Lebo však pustíš si rádio, počuješ len zahraničné kapely veľa. Minule vytiahli jednu kapelu nemenovanú, ale však hrajú stále dokola to isté, to je prvá vec. A všetky ich pesničky od prvej až po poslednú sú rovnaké. To je ďalšia vec, čo nenávidím. Čo si o tomto myslíš? Že prvá pesnička je rovnaké akordy, rovnaké tóny, všetko je rovnaká melódia, pomaly, všetko na jedno kopyto. No a ty si spomenul, tuším, Star is Born, ten film vlastne s Lady Gaga a ona tam hovorila, že každý tých 8 tónov vníma inak. A podľa mňa toto je presne to, že sú proste autori, ktorí vnímajú tú hudbu tak akože veľmi rovnako. Veľmi podobne. A tým pádom vznikajú takéto albumy, ktoré ti prídu, že počúvaš tú istú pesničku a pritom akože nie. A v tomto prípade akože mne to príde také, že niekedy nie je na škodu akože dať si do toho, aj keď sa dá mať takú aj výpomoc tých producentov. Napríklad na mojom albume sú 2 skladby, ktoré nie sú moje. A najlepšie, že môj brat, tiež akože muzikant, gitarista, on nejako ako si neštudoval, že ktoré som zložila ja a ktoré teda nie. A prišiel za mnou, že táto pesnička z tvojho albumu a ešte táto, tie sú brutálne, tie sa mi najviac páčia. A ja len, že díky, ale tie sú není moje. takže možno aj toto je kľúč, že keď niekto chce tú hudbu robiť, tak robiť ju srdcom, ale keď už chce robiť celý album a presne, aby neznel úplne akože ako jedna pesnička, Na len jedno trošku kopyto. obmenená, hej, tak naozaj sú štúdia, ktoré vedia zložiť na mieru skladbu pre toho interpreta. Sú aj textári, ktorých môžeme využiť. Už vlastne nám napíše text zase aj tá AI. No, ale ja som si to skúšal, stojí to za prd. Áno, Nie je to, áno. že nie je tam To som ten rada, cit, to som rada, že to stojí nie je za tam prd. nie je tam ten cit, proste, keď chceš slovenskú pesničku, neviem ako anglickú, Akože ale slovenské pesničky, slovenské náročné. texty, akože ja nechcem byť teraz nejaká tu, že sa idem tváriť, ale sa strašne ťažko robia. No jasné, to je ako nedá. Ja, keď vlastne na albume sú asi 3 skladby, ktoré som pôvodne zložila v angličtine, lebo angličtina je skvelá na tvorbu, proste ona odpustí úplne všetko, že je to spevavé. A keď som proste potrebovala naškriabať tie songy na ten album, aby som to vlastne celé vyplnila, tak teraz som bola, že no mám takúto skladbu, ale proste má anglický text a teraz som sa akože bavila s producentami a tak ďalej. Hovorí, že no dobre, a to bude proste od veci, že budeš mať tam 10 slovenských pesničiek a 3 budeš mať anglické, že akože... A hovorím, že no dobre, oni, že proste musíš to prerobiť, daj to do slovenčiny. A ja len, že čo si blázon, proste, že nie. A naozaj akože veľmi, veľmi ťažko sa prerába anglická skladba do slovenčiny, aby znela. Proste to boli hodiny, preškrknuté všetko. Ako to nebolo, že na počítači by som si niečo, ja keď robím proste priamo v slovenčine, tak si to len naťukám, hej, sem tam si pozriem nejaký synonymický slovník alebo nejaký rím, keď ja by som proste úplne už nebola vyhorená. Ale v podstate z tej angličtiny to dáva do tej slovenčiny, tak to bolo... Keď už spomínaš tie rímy, tak ja si myslím, že tie rímy už ani nie sú dôležité. Ja poznám veľmi veľa super pesničiek, kde sa pomaly nič nerímuje. Že už to nie je také dôležité. No. A inak mne to celkom pasovalo, keď som robila, ozaj, ja tu mám pre teba darček. A čo, už odchádzaš? Rímy. Nie, ale aby som nezabudla. Keď už mi dávaš darček, vieš, to na konci. Ja som ešte spravila potom môj počin. Ja som vlastne z hudobnej kariéry prešla potom na autorskú. A toto je osobnosti v rímoch pre deti. A je to akože o osobnostiach a je to v takých rímovačkách. A presne tuto mi to pasovalo, že už tie rímy nemusia byť úplne, že hej, že také, že ľubozvučné, ale môžeš si trošičku ako dovoliť, že áno, trocha sa to podobá. Jasné. Takže to máš pre detičky. Ďakujem veľmi pekne. Prosím. Nie, počkaj, ja som sa ťa chcel opýtať ešte jednu otázku. Už som si to konečne zapísal. Ja sa bojím otázok. Nie, toto je No, poď. Myslíš si, že pri tej muzike je dôležitá kvalita alebo kvantita? Pre mňa? Pre mňa kvalita a pre modernú hudbu a to, ako to teraz momentálne funguje, bohužiaľ asi tá kvantita. Ale ja sa nepýtam teraz kvôli tomu, že by si mala zlú, alebo niekto by mal zlú kvalitu. Skôr mi ide o to, že spraviť toho veľa
a proste niečo vystrelí, jak sa povie. Že ja poznám kapely, ktoré urobili Ideš na to 300 takto, pesničiek a konečne niečo vystrelilo, že proste radšej spravil toho viacej a snáď sa niečo chmatne. Lebo aj také albumy sú. Kamarát bol niekde na tom festivale Love Stream, sa to tuším volá, Áno, áno. a išiel tam na nejakú špičkovú kapelu, hovorí si, ja poznám od nich tú pesničku, vieš ktorú? Áno, to je super. Prišiel tam, kapela začala hrať, 3/4 hodinu nuda, jak hovado, s A prepačením. potom tá jedna A potom tá pesnička. jedna prišla a on, že na čo som platil 70 eur kvôli jednej pesničke. Že ale vtedy je dôležitá tá kvalita Áno. a nie kvantita. Ale akože keď si to zoberieš, že reálne, keď v dnešnej dobe aj chceš niečo, napríklad aj s týmito podcastami, podľa mňa tiež budeš musieť ísť na tú kvantitu. V pohode. Ja som tu, Áno, dáš a to, to je budeš tu ďalšia vec. pozývať každý Toto týždeň není, nového hostia. toto nie je moja práca, toto je moje hobby. A to je Čiže skvelé. To máš tú tvoju ako motiváciu. To sa mi páči. bavíme sa rozprávať so zaujímavými ľuďmi ako si ty. A všeobecne, no. Baví ma, A tým, že ma si niekto pekná, ešte sa na teba aj dobre pozerá. Áno, som sa namalovala konečne. Ja som mala konečne dôvod na materskej sa namalovať. Ďakujem. Nemáš na čo. Cítim sa úplne teraz akože iný človek. Počuť, ja mám tu pre teba niečo aj šokujúce. Ja som No. si to screenshotol. Bude to boliť. Hej, Pod jedným tvojim videjkom máme taký pekný komentár, že Ježiš, ja mám á, strašne veľa. znova mi Facebook ponúkol ekvivalent igelitového vreca s hnijúcim biologickým odpadom na vypočutie. A zase som sa skoro dovracal, hneď ako som to otvoril. A prosím ťa, ako prežiť? Prepač. Hej, pre mňa to nemá absolútne žiadnu výpovednú hodnotu. Prosím ťa, pod Tento ktorou je komentár. to pesničkou? Neviem, či to nie je to, jak ťa tí chlapi oblapávali. Jaj, no tak to sa nečtujem, že to tam niekto napísal. Hej, mohlo to niekoho uraziť. Nie, však pesnička je dobrá, ale to chcem povedať, že aj pre mladých spevákov začínajúcich, ako zvládnuť tento hejt. Ako ľudia, ktorí sú podľa mňa citlivejší na takéto hejtovanie, Mhm. alebo urážanie po slovensky, tak by to možno, že aj mohli vzdať, alebo by im to mohlo... Kyberšikana. A vieš čo, akože ja to beriem tak, nejako sa viem od toho odosobniť, že akože viem si asi predstaviť, kto to tam písal, hej. Takže Ja som to nechcem byť nebol. zlá. Nechcem byť Kvôli zlá, podcastu som to napísal. ale som mal akože otázky. podľa mňa toto treba tak nejako filtrovať, že ono to viacej podľa mňa vypovedá o tom človeku, ktorý to napísal, ako o tom vlastne, o kom to píšu. Čiže takýchto akože komentárov bolo veľmi veľa. Aj v podstate teraz prednedávnom som nejaký čítala a môj muž ho z nejakého dôvodu, on to vymazáva, vieš. Ja to tam takto nechám, aby to tam akože bolo vidieť na pamiatku. A dobre robíš. A, Nie, ako myslím teraz kvôli tým algoritmom. Lebo aha, čím viac že? komentárov, Áno, tak čím viac hejtov, tým ako lepšie. bohužiaľ. Čiže podľa mňa len ako sa nad tým nejako nezamýšľať, absolútne to ako nebrať do úvahy, že dobre, toto je tvoj názor, absolútne to o mne nič nehovorí. A ak si on myslí, že som nejaký zgrcaný gelit, či čo, tak proste ako nech si myslí, že vôbec ma to, ako žili mi to netrhá. Takže, ale viem si predstaviť, že akože nejaké mladé spevačky by sa to mohlo dotknúť. A ono také komentáre v podstate sú. A kto naozaj sa chce tejto kariére venovať, tak potom, čo môže zabolieť, je, že vlastne takéto podobné komentáre idú aj z tých vlastne vyšších kruhov. Čiže tie ma skôr boleli viacej ako toto. Tak sa ťa viacej dotkne, keď to povie niekto, hej. kto to myslí úplne. Že si dá 2 whisky a teraz ti niečo šplechne, hej, že proste... A tak to je ďalšia vec, že... Keby si bola slávnejšia, keby si schudla proste 10 kg a bola blondína, vieš, a teraz ty kúkáš, že 15-ročná, že... díky. Proste, no, Aha, no. hej. to je Aj také podpora. bolo, aj také bolo. To je podpora veľká. Hej. Ale aj to sa dá povedať citlivejšie. Áno, akože väčšinou ti to povie nejaká taká akože autorita, že... Zabolí to viac. No, vtedy to si tak akože tak nad tým zamyslíš, že ty kokso, to fakt nejako toto niekto povedal, že akože čo je so mnou zlé, vieš, ešte sa tak ako hľadáš v tom teenage veku. Ale ako v tomto som zase mala tú podporu akože rodičov, ktorí... mala som akože skvelé to, že som mala s nimi otvorený vzťah a bavili sme sa otvorene aj o takýchto veciach. Proste nikdy som si to nenechávala nejako pre seba Výborne. a proste asi tam ten dospelácky názor veľmi zavážil, že v podstate mi tak pomohli, že ale halo, však proste akože není s tebou absolútne nič v neporiadku, že si úplne OK a že
nerieš. A vždycky sa nájde niekto, komu sa to nepáči. Áno, To je vždycky. ale to musíš mať. Lebo keď nemáš niekoho, komu sa to nepáči, tak to robíš zle. Proste Mhm. ak tu nebude žiadny hejt, tak počúvaj, ty už nerob ten podcast. Ešte dúfam, že tu budú hejcerské Prosím komentáre pod tým. vás, dajte hejty. Áno, prosím. Ale keď už sme sa bavili o tom peknom videoklipe, pod ktorým bol tento ešte krajší komentár, Áno. tak koľko roboty, alebo teda koľko práce je za takýmto, či už videoklipom, alebo pesničkou? Ono to je veľmi individuálne, že čo si akože vymyslíš v tej hlave. Ale čo sa týka pesničky, no ono, ako človek si ju tak ako rýchlo nabuchá, nahrá si ju rýchlo na telefón, potom si akože niečo tak ako trošičku si ju pridobrí, že aby to nebol úplný shit, hej. Lebo tam akože prvotina je prvotina, ale musíš z toho potom niečo ešte ako vyžmýkať. Mhm. A potom sa to vlastne posunulo v mojom prípade producentom, ktorí to ako nejak hudobne trošičku prekopali, spravili sa aranže, išlo sa to nahrať. Nahrávalo sa to v podstate tie spevy plus druhé hlasy a vokály, no minimálne nejaké 4 hodiny vždycky v štúdiu som bola na každú skladbu ja. A v podstate producenti na tom makali fakt, že oni akože súčasne makali na viacerých projektoch, to tak proste vždycky je, ale boli skladby, na ktoré som čakala mesiac, boli skladby, na ktoré som čakala proste aj rok. Čiže je to veľmi individuálne, záleží aj na akého producenta človek natrafí, Koľko lebo má času? oni majú akože, oni žijú v inej časovej dimenzii. takže tak. A čo sa týka vlastne klipu, konkrétne do Perín, sme točili 2 dni. 2 dni s tým, že v podstate ten, kto to točil, si vlastne na tú moju ideu vymyslel celý scenár. Všetko proste zabukoval, vybavil. Ja som tam naozaj, toto bolo úplne mega dobrá spolupráca, že som tam prišla, tam akože namalovali, odspievala som si, išla som domov, čiže to bolo taký ako klipík, že pre mňa ako lahodiaci, lebo som nemala s tým toľko roboty. To je super. A stalo to viacej peňazí o to, ale v podstate ostatné klipy väčšinou som si musela fakt, že odmakať sama. A to si už nebola si ešte vydatá? Alebo si už mala? Bola som už so svojím terajším, v podstate keď Ako to sme zvládol? riešili do Perín, tak tiež to bolo také vtipné, lebo akože ja som mu povedala, že čo sa bude diať. A tam trošičku nás akože držalo nad hladinou, že je to skladba o ňom. Takže on to bral, že proste mal takú tú istotku, že tak ako keď o mne hádam spieva akože takúto skladbu a som jej múzou, tak ako nebude tam robiť sprostosti s nejakými proste nabuchanými chlapmi. A takže v tomto sme mali takú dôveru a myslím si, že by sme mali aj bez tak, ale boli také komentáre, že vlastne keď vyšiel ten videoklip vonku, tak ako jeho kamaráti boli tak, že to si ako dovolil, že proste toto točiť a pozri a tam jaký chlapí a proste takto. Takže tiež nám to prišlo také ako skôr úsmevné, že nebrať si to nejako osobne. Ja to tiež berem, to bolo proste herectvo. Tam to bolo neosobné. Ale nechcela si, aby napríklad tvoj manžel bol súčasťou toho klipu? Že jeden z tých chlapov napríklad by bol? Ja som nikdy akože nad tým ani nejako nerozmýšľala, ale hlavne Bolo by to jednoduchšie možno. Bolo, ale hlavne ako ho poznám, podľa mňa, akože on by nechcel. Nechcem hovoriť za ňo, ale nemyslím Teraz si... to nie je, pohode. Teraz to nie, ale nemyslím si, že on je proste zrovna ten typ, že čo by chcel byť proste vo videoklipe, že myslím, že to nemá zapotreby. Hej, ja som mu tiež hovoril, že čo bude v podcaste robiť a že nie, to si spravil sám. Teda chcem povedať, že teda spolupracuje s nami na tomto podcaste. Áno, on je väčšinou akože taký tichý spoločník, že on je veľmi šikovný, aj veľa pomáha vlastne mne, aj s e-shopom, aj vlastne s takýmito vecami, že nejaký PR a takéto veci. Ale vždycky on je taký ako, že ani na fotku, ani nikde proste nedávajte ma to, ja to nepotrebujem. Si spisovateľka, píšeš a myslím si, že si napísala celkom veľmi úspešnú knižku pre mamičky. A myslím si, že neviem, či si našla dieru na trhu, ale ja si myslím, že je to pecka. Teraz nikoho nechceme inšpirovať, aby si v tom nebolo, že teraz 30 firiem to začne robiť, hej. Oni to stále akože pokúšajú, že niekto príde aj s podobným nápadom, ako máme my. Dokonca jedna knižka je úplne že na vás rovnaká. Tvoja žena mi ju poslala, že pozri, táto ťa úplne skopčila proste, vieš. Čiže ono vždy ľudia skúšajú, no.
Tak Takže teraz si možno ďalších motivoval. tak Zase to bude niekto kopčiť. minimálne len my sme ich kúpili minimálne 5 alebo 6 tých knížiek. Ďakujem vám, ďakujem. Lebo keď je naozaj dobrá, tak ja mám rád takéto darčeky pre budúce mamičky, že môžeme ich s tým obdarovať. Takže ja si myslím, že je to úplná pecka. A to, že si tam môže človek zapisovať všetky tie veci o tom bábätku, v podstate ešte pred pôrodom, Mhm. tak je za mňa super. Ako takáto knižka vlastne vznikla? To ti len tak, že svitlo v hlave, že poďme spraviť knižku? Takúto? No, toto je zase akože taká téma, že neviem, či do nej úplne chcem ísť v tomto podcaste, Dobre, ideme domov. ale, ale možno strašne veľa ľudí teraz, ako kto ma nepozná, zarazilo to, že proste ona tvorí, ona proste spievala, ona toto a teraz proste sekla, nerobí nič je na materskej, ale ten dôvod, prečo vlastne na tej materskej som a snažím sa aj užívať a všetko ide bokom, je vlastne preto, že tá cesta naša k materstvu bola veľmi náročná, veľmi dlhá a akože veľmi dlho sa nám nedarilo. A pre mňa tá knižka Z lásky sa zrodilo, aj táto knižka proste bolo také moje... Každá žena, aj tá, ktorá nie je matkou reálne, má v sebe takú tú ženskú esenciu, takú esenciu matky a niekto sa proste prejaví, že je pani učiteľka v škôlke, niekto robí napríklad knižky ako ja. A v podstate tým, že sa nám nedarilo o to bábätko, tak ja som mala nejakú potrebu aspoň tou svojou energiou byť nejako súčasťou proste toho materstva a toto bola proste cesta, v ktorej som sa našla. A myslím si, že práve preto je tá knižka úspešná, že som dala do nej strašne akože celé také svoje srdiečko a som si predstavovala, že keď proste ja budem mať to bábätko, že čo s ním proste budeme robiť a čo si všetko zapíšem a sú proste mamičky, ktoré keď si pozrú tú knižku, tak sú, že bože, no a to je také proste obštírne a také proste veľké a tak. A každá sme iná, hej? Lebo materstvo je jednoduché, že? Presne. A sú proste tie mamičky, čo to cítia tak ako ja a naozaj, keď sa im dostane do rúk kniha, ktorá je robená takto zo srdca, tak cítia to z nej proste. Vidíš, to keby si dávala do toho spevu. Že možno by som bola inde už. A tak nie, ono keď naozaj dáš do toho, že všetko, doslova všetko, tak on to vidíš, jak to prinesie ovocie. Je, ale tak napríklad predtým sme mali zase e-shop s kozmetikou, tiež som do toho dávala srdiečko a akože no krachlo to, že do toho prišla korona a všetko možné. Akože kto chce podnikať, naozaj sa nemôže nechať nejako odradiť a fakt ako treba skúšať, že nevidie toto dobre. Asi pre niečo to nevyšlo, ale každý aj ten bod v mojom živote, lebo my sa tu bavíme iba o tých úspechoch, hej, aby teraz nebol niekto frustrovaný, tak tých pádov bolo na držku strašne veľa taktiež. Ale nikdy som nebola taká, že som si povedala, že no už v živote nikdy už proste nejdem do toho a dala som do toho toľko to energie, toľko to peňazí a nevyšlo to. Mhm. Nie vždy to vyjde, hej. Ale ako keby každý ten krok ma vždy posunul niekam a ako keby mi povieš pred 10 rokmi, že ty budeš robiť knižky pre deti, tak ja ti poviem, že tebe proste šíbe, vieš. Hej, to jak niektorí speváci. No. To bolo v tej spevackej show jednej. Ty by si bol dobrý na spievanie pesničiek pre deti. Už si myslím. Áno, vieme. A zrazu? Áno, ide to doma teraz bežne. Ja inak preto sa teraz bojím spraviť aj nejaký album, lebo akože ja som teraz normálne jak špongy a vieš, ja si idem smejko, tanculienka a tieto veci, vieš, lebo u nás je to v kuse. Nehovoril som ti to, že nie. V kuse to ide doma, ale to nemyslím tak, ja sa bojím, že ja by som chcela spraviť normálny album a nejak by to tam proste zrazu bola nejaká infantilná pieseň z toho, takže ja musím počkať teraz, ja sa zahlbím do toho materstva a keď tie plienky pôjdu bokom, tak ako potom, keď začnem normálnu hudbu počúvať, tak potom sa k tomu asi vrátim. Ale to ťa nalákalo robiť pesničky pre deti? Mňa vôbec. Vôbec, absolútne nie. A niekedy takto na teba vplýva tvoja dcerka? Ja radšej knižky budem robiť pre deti. A ja si to ako neviem ani reálne predstaviť, že ja som naozaj ako som ja veselá povaha, že viem si zo seba spraviť srandu a tak, ale ja sa neviem predstaviť niekde v nejakých farebných týchto veciach s copikmi a hihihi. Ako vôbec, ako ty si ma vieš predstaviť? Jasné, samozrejme. Máš veľmi dobrú fantáziu. To umelci by mali mať, nie? Ale zase vieš, teraz aj som hovorila, že pred 10 rokmi, keby mi povieš, že som autorka knížiek, tak tiež ti poviem, že ti šibe, vieš, možno za 10 rokov budem voľaká. No vidíš Pidlá pančucha. Vidíš, niečo v spojitosti s deťmi a hneď to je úspešné.
Že keby sa čo A už je robiť toho muziku veľa, pre už je deti? toho veľa. Myslíš? Mhm. Myslím, akože ja už tie pesničky ani nestíham to registrovať, že keď mala to tam náhodou poprepína a Mhm. je toho dosť. No je, ťažko sa robí, keď je veľká konkurencia, to je pravda. Ja si pamätám, že čo som si ja pamätal, tak možno Peter Naď robil nejaké tie detské No, a Zlatá pesničky. brána. To No bolo všetko. a potom už ďalej bolo dlho ticho a zrazu neviem, nechcem nikomu krivdiť, ale mne sa zdá, že Miro Jaroš bol taký, čo to akože Áno, on to rozbehol. rozbehol a potom vlastne všetci, to je to, že keď je niečo dobré a úspešné, tak to tí ľudia začnú ako, nechcem povedať, že kopírovať, ale ako Inšpirujú sa tým. inšpirujú sa tým, áno. Ja ťa naučím, keď niečo, tak sa opýtaj. Ale akože ono na tom nie je v podstate nič zlé, lebo proste keď to niekto vie robiť lepšie, tak ako prečo nie? Ale konkurencia, zdravá Zdravá konkurencia. konkurencia je skvelá, lebo proste bez tej zdravej konkurencie sa neposúvame. No A ja konkurencia ťa akože... posúva. Musíš sa snažiť byť stále lepší a Áno. lepší a tým máme potom my, poslucháči, väčšiu a väčšiu kvalitu. Asi. Dobre si to povedal, tak dúfam, no. Snažíme sa. Mal som Všetci. to v šuflíku jednom, tak som to vytiahol teraz. Dobrý. Kedy si sa cítil najviac na dne v súvislosti so spevom? Akože vykašľam sa na to, nemá to zmysel, ťažká konkurencia a podobne. Rozumiem, čo chceš povedať a rozmýšľam. A asi to bolo po albume Čierno-biely svet. V podstate ono to bolo, a je to ako také zaujímavé, že to bol môj splnený sen a opäť, že akože myslím si, že vrchol tej kariéry je, keď ako autor si spravíš svoj vlastný album. A akože bol to veľký úspech, ale zase sme asi pri tých očakávaniach, že som mala očakávania, že dostane sa to medzi viac ľudí, bude Že to to viacej vystrelí. populárnejšie, že to viac vystrelí. A tým, že to tak nebolo a proste okolie do mňa tlačilo dosť, že proste a ty sa nesnažíš a ty proste ešte musíš viacej a toto bolo asi ten pre mňa zlom a ten taký ako dosť to bolelo, že počúvala som zase od toho kruhu najbližších, že nerobím dosť preto, aby to bolo úspešné, hej. A ja som bola taká, že proste kurník, čo ešte mám spraviť? Čo sa mám vyzliecť volať do hola, jak nejaká úplne lacná devka? Alebo... No, som sa pozrel. Ja nie, akože Ale toto by nie, som nikdy nebola ochotná spraviť pre super, že máš. kariéru, že tam mám akože dosť stopku a že naozaj som už nevedela som, že čo ešte môžem viacej spraviť ako to, koľko času, energie proste som dala do tej tvorby. Takže to bolo pre mňa také akože bolestivé a možno tam v tom páde niekde, jak to aj zabolelo, tak v podstate ako keby zatiaľ nemám úplne takú potrebu, že ísť do ďalšieho albumu. Ale zem ty máš pravdu. Ako, jasné, máš svoje zábrany jedno s druhým, ale ja mám pocit, že naozaj v dnešnom svete tento, neviem, sexizmus sa tomu povie, alebo ako, že neviem, proste ako to vládne. nazvať, áno, že oblečíš sa do cisárových nových šiat, aby si bola na všetkých titulkách, jak to tu bolo nedávno. No. Alebo provokatívne urobíš si videjko a zrazu bum, máš videnia. Toto by som ja, akože vôbec som není tohto fanúšik a mne je z toho ako úprimne dosť smutno, že tým, že som mama dcerky a viem, že za pár rokov proste ona bude presne toto na tých sociálnych sieťach pozerať. A tak mne je normálne ako úzko, keď sa zamyslím nad tým, že toto budú pre tie naše deti vzory. Hej, že akože my sme tam tiež mali kadečo, hej, ale nikdy to nebolo až takto vyhrotené, že mám pocit, že už je to akože skoro totálne bez cenzúry, že sú naozaj tí ľudia už v dnešnej dobe ochotní urobiť úplne, že čokoľvek pre tú virálnosť. A toto neúplne sa mi páči. Ale tak to je môj osobný názor. No. Ale bohužiaľ funguje to. Ten algoritmus funguje, to akože, a ja na jednej strane obdivujem tých ľudí, aby som akože nemala tie gule toto spraviť. A asi by mi to ani svedomie nedovolilo. Takže ako je to na jednej strane obdivuhodné a na druhej strane je to podľa mňa aj dosť akože smutné pre tú morálku tých mladých ľudí. Čiže, no. No, ale ja som za to, však tam pri speve ide o spev. To, že sa tam ako či vyzlečieš. to tak je aj teraz, vieš? To je pravda, no. Bohužiaľ je to tak, no, že nahota vládne svetom. A čím viac dáš dole, tak tým máš viacej videní. Áno, ale tak není to vždy tak. Akože naozaj sú hviezdy, ktoré sa v živote nikdy nevyzliekli, v živote nikdy nemali takéto kauzy a proste sú slávne, lebo
Sú na majú v úrovni. sebe niečo, hej? Sú na úrovni. Sú na úrovni Sú na a úrovni. podľa mňa ako keby viacej by sme sa mali aj ako spoločnosť, nie len ako teda médiá, lebo však pre médiá je to samozrejme fascinujúce, ale mali by sme sa ako keby viacej sústrediť na takýchto ľudí. Proste to sú podľa mňa tie skutočné vzory, ktoré majú v sebe takú nejakú hodnotu a pokoru. A ako takéto tie naše rýchlokvašky. Áno, to je pravda. Ale tak ja mám pocit, že čím je to jednoduchšia pesnička, čím je kratšia, čím je spevavejšia, melodickejšia, tak tým má väčší úspech. Aspoň No teda áno, jasné. Tak... mám taký pocit. Ako nejak to na tie naše mozgy asi vplýva, no. Mhm. Dobre, neviem, či to patrí do podcastu a neviem, že či to aj nevystrihnete, ale pýtam sa ťa niekedy, mala si niekedy nejaký, ja neviem, návrh od niekoho, aby si spravila niečo, čo by sa ti veľmi nepáčilo, len preto, aby ťa spravili slávnou? Nie. Napríklad, asi vieš, kam Viem, mierim, kam mieríš. či už z takého toho hľadiska, áno, že ale správ toto pre mňa a ja nie, z teba spravím slávnu. Našťastie nie. Akože toto... Akože ja som vždycky taká, ako bola dosť výrazná osoba a myslím si, že nikto asi sa ani nedovolil sa ma to opýtať, lebo asi by poznal odpoveď. A podľa mňa možno by som mu praskla ešte medzi oči medzi tým. Čiže... Potom príde Palino a no, dorazí ho, hej? No. A hlavne v podstate v tom čase tej mojej tých 5 minút slávy, hej, stáli za mnou moji rodičia. Čiže akože podľa mňa nikto by sa ani neodvážil to opýtať mladej baby, ktorá má proste vzadu tatka, hej. Čiže toto bola možno taká moja záchrana, že neviem, že keby som bola hodená do toho biznisu bez tej nejakej záchrannej kotvy a bez tej ochrany rodičov, tak akože asi možno by sa niečo takéto vyskytlo. Verím tomu, že asi bohužiaľ áno. Ale asi je veľmi dôležité, ak ste rodičia, tak akože naozaj zaujímať sa o nejakú tú kariéru tých svojich detí a podporovať ich a proste byť tam, lebo naozaj proste tí hore, alebo ako to nazvať, fakt akože naozaj sú takí ľudia v biznise, bohužiaľ. A myslím si, že nikto si nedovolí, keď proste vidí tam Takže to je tatka posolstvo. a vidí ten pohľad, hej, že proste sa dotkneš a beda ti. Tak veľa ľudí nemá rodičov takto za sebou, takže tvoje posolstvo pre mladé kočky je? Nerobte to. Nerobte, no ale nie, akože, tak sama som povedala, že by som mu asi praskla medzi oči, že proste nebyť taká tá naivná sprosta, hej, že naozaj si povedať, že proste akože, halo, toto nie, že... Či ti to stojí za to? Či ti to stojí za to. Akože ono je to zase, vieš, ťažko je rozprávať, keď som nebola v takej situácii, že naozaj akože tie ženy rozprávajú, že ty zmrzneš a naozaj nevieš, čo máš robiť. A neviem si to ani predstaviť, že by som sa do takej situácie dostala. A som rada, že som sa nedostala. Ale napríklad spomeňme si príbeh Sima vlastne, myslím si, že o tom rozprávala aj v podcastoch, že neviem, či to bola ale spevacká alebo modelingová kariéra. A zažila si proste niečo takéto. Čiže deje sa to. Deje sa to aj na Slovensku a akože treba mať podľa mňa akože také oči otvorené a naozaj nechodiť tam sama, nemusí to byť rodič, hej, naozaj môžeš mať nejakého fakt nabuchaného kamoša alebo hocikoho, ale podľa mňa musia tí ľudia vidieť, že je tam za tebou niekto a keď naozaj tomu človeku ublížia alebo spravia niečo, čo teda by mu nebolo pochutiť, tak ako asi by to nedopadlo úplne dobre. No, a možno, že v tej chvíli si povie človek, že však jedenkrát, dvakrát, aspoň budem slávny. Lenže čo si povie potom o 5, o 10 rokov, že možno bude mať traumu na celý život. No podľa mňa už po tom prvom raze by mala traumu na celý život. Ale takže možno, že najprv príde to, čo chcela, že aj príde úspech, príde toto, príde tamto, prídu peniaze a potom možno príde to najhoršie, ten pocit. Akože možno reálne počúvame hviezdy, ktoré sa tam dostali takto. Nechcem hovoriť, hej? Ale zase potom, ako sa cítia. Možno, že my to vidíme, že pekná spevačka, krásne spieva, je slávna, ale možno, že v jej vnútri sa odohráva nejaký boj, že čo ma to všetko stálo, že do konca života si to možno budem vyčítať. Akože určite podľa mňa je toto také, že pri väčšine ľudí asi tam už tá stopka, tá kontrolka nabehne a ak niečo takéto sa niekomu stane, tak si myslím, že treba tú stopku a kontrolku počúvať, že proste toto je už za hranicou. Za hranicou.
A akože nechcem byť zlá, ale nikto, teda nechcem byť zlá, ale každý si môže nasľubovať hory doly, ale akože absolútne nikto podľa mňa ani v dnešnej dobe nemôže slúbiť nejakej spevačke, ktorej možno nejaký takýto akt bol navrhnutý, že naozaj bude slávna. Proste nedajte sa oklamať. Naivita. Naivita. Proste nie. Mm-mm. Ako sa cítiš Kedy? teraz v tejto chvíli? Nervózne. Normálne, teraz som si to predstavila, že by sa mi to reálne stalo a som, že proste že proste toto sa ozaj niekde asi deje. Ja A nemôžem ísť takto pod kožu. akože môže. Tak ale nechcem, aby sa tu cítila zle. Lebo aj vo mne sa troška, nechcem povedať, že bije, ale tiež som teraz taký trošku napäto Je to uvoľnený. také nepríjemné. No je to taká nepríjemná téma, tak ju môžeme vystrihnúť. Nie, toto určite nie, Toto lebo tam nechám. toto je pre tie nové baby, možno aj chalanov, určite aj chalanov, Určite aj chalanov. veľmi dôležité. Že A myslíš, neísť že do toto budú všetkého za všetko. počúvať mladé baby? Netuším, kto to bude počúvať. Je to regionálny podcast o regionálnych osobnostiach, ktorou jednoznačne si. Preto som z teba nežmýkal iba hudbu, ale žmýkal som z teba aj tvoju kariéru podnikateľky, spisovateľky. Povedal Karel Gott, keď tleskali na koncerte. Tleskejte, mám to rád. Tleskejte, ja to mám A to ja hodne rád. to mám naozaj rada. Akože to... to je presne, čo si hovoril, že ako som sa cítila, keď som mala v tej spevackej súťaži Standing Ovation, tak vtedy tlieskali tí ľudia a to úplne si taký, že ja som sa tam rozplakala, jak malé decko. Takže áno. Ja to Mám tiež rada. poznám Mám to rada. a tiež to mám rád. Sice ja to tak ako nedostávam, no, veľmi málo kedy, ale Už ani milujem. ja. Ale Už len milujem. dcera mi tlieska. Ale veď to je dôležité. Veď to je to isté aj u mňa. Mne keď dcera tlieska, alebo ma pochváli tatinko, bolo to A to je výborné. najkrajšie. Vieš, ktorý bol jeden z najlepších pocitov, čo som mal? Akože v spojitosti teraz s hudbou. Išli sme autom, rádio, tak som mal hlasnejšie a začala hrať pesnička od Míra Žbírku a Mariky Gombitovej v Slepých uličkách sa to volá? Ako víno žiari, poznáš to? Áno, jasne. A do toho zadu, tatinko, to je tá pesnička, čo si zložil. Vieš, čo tak spievaš? A ja si hovorím, že ty kokšo, že ona to úplne ocení. Tým, že to nepozná, tak to tak úžasne ocení, že akože, ako keby som to ja zložil, tak mi zatlieskala, že tatinko, počuješ to, hrajú tvoju pesničku. A ja, že no, nie je to moja pesnička. Ale potešila ma, co? A tak to už si na tom vyššom levele. Ja mám zatiaľ také batola, že keď spievam, tak ona povie, maminka, nespievaj. A púšťaš svoje pesničky? Vieš čo, sú také obdobia, že napríklad keď mi napísal kamarát, že teraz hrajú proste tvoj song, tak potom mám takú nejakú nutkanie, že si to ako vypočuť, že to už tak človek aj pozabudne. A vtedy akože je to, že teraz mi proste posiel kamo, že hrali teraz v rádiu pesničku, chceš si ju vypočuť? Ona, áno, maminka, tak potom akože si ju púšťame a no zatiaľ sa aj páči, no čiže to bude zase o pol roka, to nevieme. Počúvaš sa rada? Pýtam sa preto, lebo keď ja sa počujem niekedy v rádiu, asi ťažko, ale už som sa počul v rádiu, a rozhovor bol taký, ale keď sa počujem sám seba, tak to znie tak, že bože, jak to niekto môže počúvať? A zároveň potom niekto druhý povie, však to znie úplne super, čo riešiš? Vieš, čo mám rada? Že keď mám nejakú ako prvotinu z telefónu a akože pustím si to alebo nahrám o polnoci, len aby som nezabudla, neznašam tie nahrávky. To keby niekto akože našiel v telefóne, tak ja sa zahrabem asi pod zem. Lebo to je fakt zle, fakt zle. Ale akože keď naozaj sa do toho ponoria profesionáli a nahráš to na kvalitný mikrofón, nahráš to na viac takeov, že proste tá skladba, ako ľudia si myslia, že nahráš to na jedenkrát, ako nahráš, len že oni vyberú stade to toto slovičko, stade to túto vetu, stade to tento refrén, ako vždy to je polepené, to je najlepšie z najlepšieho je na CD-čku. Fakt? Áno. A v podstate, keď už počuješ tento tvoj, že ako keby ten Surový? najlepší Je najlepší. ten najlepší výber a máš to zmastrované, tak si pozrieš, že ty kokos, to som ja. Jak Phoebe, keď bola v Priateľoch a vlastne úplne iný človek tam spieval, Smelly Cat. Takže niekedy som taká akože... Smelly Cat. Preklad nemá chybu. Smradlavá mačka, smraďoška. Takže akože mne sa to osobne páči, že keď sa počujem zmastrovaná a keď počujem skladbu, ktorá ale so mnou ladí a akože som na ňu kvázi hrdá, sú aj také, na ktoré som není úplne. Čiže keď sa dostaneme ako k takýmto skladbám, tak tie akože rada si ich vypočujem po nejakom čase. Akože by som to počúvala každý deň doma, tak to vôbec. Ja asi ani svoje vlastné texty už si nepamätám. Dobre, teraz sa ťa spýtam. Záľudná otázka.
Teraz keď si tak akože spätne popočúvaš svoje pesničky alebo spravíš si taký nejaký rešerš, Rešerš, áno. zmenila by si niečo? Alebo myslíš Milión si, vecí. ale takže myslíš si, že teraz by som to spravila určite lepšie, alebo by som to spravila podstatne inak? Sú skladby, ktoré som zložila v podstate s iným textom a s iným zámerom, ako na albume v podstate vyšli von. A dodnes akože mám taký pohnutok vydať naspäť ten taký môj surový materiál, ale to bolo presne to, že napríklad pieseň Očarená je, keď si ju človek vypočuje, tak ona je veľmi scenzurovaná, akože ona mala veľmi drsný text o tom, ako nenávidím mužov a o tom, ako by som proste vykopla von aj toho, kto by prišiel s rúžou, hej, že by to bolo úplne jedno. A keď som s touto skladbou proste prišla do štúdia, tak chalani na mňa pozreli, že tebe šíbe, proste toto nemôžeš dať von, to ti radia nezahrajú, že a pritom, ako keď si teraz spätne pozriem ten text, tak podľa mňa bol oveľa autentickejší a bol síce škarečší, drsnejší a taký, že nie úplne asi by sa ten mužský posluchač tomu potešil, ale myslím si, že skôr zase veľa žien by sa možno s tým stotožnilo v takej tej bolavej fáze, že proste teraz nechcem mať nič, hej. Čiže a takýchto skladieb tam je viacej, že som proste tie texty pomenila na rady niekoho iného a pritom akože myslím si, že mala som ísť do tej pôvodnej verzie. Ale napríklad nedávno som dávala na svoju storku v podstate, že skladba Hviezdy, ktorú ja, akože to je moja najmenej obľúbená skladba, ale dobre. Ona ma bude prenasledovať asi celú Takže kariéru. také máš. Mám aj také, že kamarát, ktorý o tom vie a strašne často ju hrávajú v jednom supermarkete a vždycky na ročky mi pošle proste, že aha, zás hrajú tvoju obľúbenú, vieš. A ja len, že bože, toto hrajú niekde. Takže napríklad táto skladba mala byť pôvodne o tom, že tí dvaja nikdy nebudú spolu, hej. Ale dostalo sa to do nejakého takého šatu, že budeme spolu, až kým spolu zostarneme a zrátame všetky hviezdy na nebi. A ja som to doteraz nerozdýchala vlastne tú energetickú zmenu, ale čo som chcela povedať je, že robila som si taký svoj osobný rešerš, že dala som akože pôvodný text a ideu si na Instagram a tú skladbu, ktorá vlastne vyšla. A naozaj akože väčšina ľudí zahlasovalo, že nie, že im sa páči vlastne ten happy ending, ten taký ako americký koniec, ktorý možno si niekto chcel prežiť a niekedy v tej chvíli si tak človek uvedomí, že nie každá skladba je asi pre mňa. Že naozaj akože tí ľudia do toho niekedy zasahujú, aj keď možno už momentálne by to bolo proti mojej vôli, že by som si do toho nedala kecať, ale že možno tam dajú taký iný pohľad. A možno je to to, čo niektorí ľudia proste práve potrebujú počuť. Čiže či by som to urobila inak, neviem. Asi je všetko tak, ako má byť a možno skôr spravím do budúcna nejaký taký cover a ešte akože zo srandy vypustím tie pôvodné verzie a uvidíme, aká bude odozva. Ale určite budem tvoriť do budúcna inak. A keď si hovoril o tých pocitoch, je to tak? Jako tá vizuálna zložka tej pesničky alebo teda ten text tiež, je veľmi dôležitý, aký pocit v tom poslucháčovi vytvorí. Že keď sa v tom vidí, dajme tomu, alebo to je tá emócia, to je to, čo si mi raz hovorila, keď som ti poslal moju pesničku, že nemáš tam emóciu. Ježiš, prepáč. Pamätáš? Ale ty si chcela odo mňa úplne, že proste super. Názor. Ja akože zase som taká, že ja poviem. Ale to je v poriadku, ale to chcem povedať, že tá emócia je veľmi dôležitá, pretože ľudia, či už na Slovensku, ale tak všeobecne ľudia dávajú veľmi na emócie. Že proste akú emóciu v nich vytvoríš. Vieš, to máš aj s voľbami, že proste ľudia dávajú, nechcem odbačať do politiky. Nie, nechod tam, prosím. Ani nejdem, ale ako príklad to uviesť môžem, že proste dávajú ľudia strašne na emóciu. A ty keď tú emóciu dokážeš využiť vo svoj prospech a dať to tomu človeku tú emóciu, tak ťa bude voliť. Teda voliť. Tak ťa bude počúvať. Voľte ma, ďakujem. Nie, ale tá emócia je dôležitá určite. Áno. Počkaj, posledná vec už iba. Kto ti vymyslel tie videoklipy?
Ktoré? Aha, takže tých Ktorý je sa ti viacej. nepáči, hej? Nič nepáči. Mne sa práve, že páči to, jak si skákala z toho lietadla. To bolo úplne Ten pecka. som si vymyslela ja. Jak si tam tú babenku, vieš, na tých záchodoch. Ja som trošku zmanipulovala môjho otca vlastne, lebo ja som si strašne chcela skočiť tandem, on bol skydiver, teda akože ešte stále je, ale už sa tomu nevenuje aktívne. A ja som bola taká, že proste jak ho nalomiť, aby teda mi dovolil skočiť z toho lietadla. A hovorím si, že... A mala som napísanú takúto skladbu, že proste skoč, že ideme do toho ako do vzťahu. A hovorím si, že ja to proste prepíšem, to bude o tandéme a teraz sa tam proste dalo, že záložný pádák a tak ďalej. Dala som tam všetky tie veci a hovorím, táta, ja mám takúto skladbu, proste natočme normálne, že pesničku a ja budem skakať z lietadla a ja budem hovoriť, proste spievaj vo vzduchu ten text. No a ako nemusela som hovoriť viacej a môj tatko, že ty, to je paráda a proste zrazu sa obvolali ľudia a vybavili sa lietadla, vybavilo sa všetko proste a akože tam vtedy naozaj toľko ľudí a ja doteraz ďakujem za to, že sa to podarilo, lebo napríklad tento klip to nebolo iba o mne, ale naozaj v podstate veľa ľudí tam bolo zadarmo a dalo ten čas a tú energiu do tohto klipu. A pritom akože vtedy som nebola nejaká, že slávna, známa ani nič, že bola to ako taká jedna z tých prvých. Bude rada, takže si bola slávna, pýtajú si peniaze. Že? Nie, takže pozdravujem vlastne každého, kto sa toho zúčastnil. Bola to pre mňa veľká sranda a hlavne, akože keď sme sa bavili o tom, že netreba sa nikdy vzdávať, mne 2 dní predtým, ako sme mali točiť tento klip a bolo vybavené lietadlo, pilot, tandem pilot, proste bol vybavený ten tunel v Hurricane Factory. A 2 dní predtým mi povedal chalan, čo to mal točiť, že nech sa na ňo nehnevám, ale že proste ak nepodpíšem nejakú takú jednu zmluvu, že tak proste do toho nejdeme. A ja len, že... Čo to bude? Nie, akože to bola zazmluvnenie spevácké s niekým iným, ale to je jedno, akože nejdem teraz menovať konkrétne. Ale akože úplný, totálny mi dal šachmat vtedy. A ja som bola taká, že ty kokos, ja som nevedela, čo mám robiť teraz. A ja som na poslednú chvíľu proste našla týpka, ktorý bol v podstate akože amatér, on sa tomu venoval, že z tej vášne. A hovorím mu, že kámo, že on bol z východu chalan, hovorím, že mám takýto problém, že proste kameraman mi to zrušil, že ideš do toho, že proste cítiš sa na to a on iba, že jasné, dávaj proste. Takže takto sme to nejako zbuchli. A bolelo? Čo? Tak to skončilo. Jaj! Dostávam si ťapačík po Ale tvaričke. akože ťapačík, mňa to bavilo. Pacečka. Mňa to strašne bavilo. A najhoršie niekde aj making of, tuším na YouTube. Ja som si to pozeral. A Na 5 krát to to bolo dostala. ona stále hovorím, proste výleb mi, ale že poriadne a raz, ako točí to na 500 raz, ja už som mala opäť že červené lico, ale no dala to Heňa nakoniec. Heňa? Počkej, nebolo to... To bola Heňa. To bola To bola Heňa. To bola naša Heňa, pozdravujeme. To ja som ho nejak... Nespoznal. Ja som sa na teba Tak si to pozri znova. Ja som sa hlavne na teba Ja som zameriaval. sa nechala vieš. fackovať našou Heňou z Banoviec. Ty brďo, to by som nepovedal, že to bola ona. Super, že si prišla a som ti veľmi vďačný. Ďakujem. Dúfam, že prídeš zase niekedy. A to sa ti No. bude chcieť znova ma počúvať? Nie. Ja ti dám tiež darček. Áno, Keď už si ja teda mám rada zavítala. darčeky. Aj tlieska nemám rada, aj darčeky. Zainvestoval som. A keďže sa bavíme o regionálnom podcaste, ktorý teda bude o ľuďoch z nášho, alebo teda, že je, nie že bude, však už je. Už je, aj realita bude. tu je. Tak je to knižka o Bánovciach. Bánovce z neba. Pekné To vyzerá fotky. dobre. A teda ti odozdávam, vychutnaj si Bánovce z neba. Tvoj manžel si ich pravidelne vychutnáva, Áno, ďakujem. Aj otec. keďže lieta. Aj statino. Tak si to vychutná a ešte raz veľká vďaka, že si prišla a že si nám niečo povedala o živote speváka. O živote. Dobre, ďakujem veľmi pekne a držím palce podcastu. Nech máš čo najviac hejtov. Teším sa. Pa, pa.